Podcast Nezhasínaj ťa prevedie príbehmi hrôzy, preto nie je vhodný pre poslucháčov mladších ako 18 rokov ani pre citlivé povahy. Za siedmimi horami, za siedmimi dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial, žili tvory tajomné, diali sa veci záhadné. Takto by začínali príbehy, ktoré so skutočným svetom nemajú nič spoločné. Avšak nasledujúce udalosti sa naozaj stali. Len na nejaký čas upadli do zabudnutia. Nezhasínaj. Prekliatá kukla. Štvrtok, 21. októbra 2021. Laura sedí v starej Oktávii a sleduje krajinu, miehajúcu sa za oknom. Jeseň sfarbila malé Karpaty do červená. Stromy sa kolíšu v jemnom vánku a ona má pocit, že ju k sebe lákajú. Volajú ju, nech spolu s nimi tancuje. Pieseň v autorádiu preruší vážny ženský hlas. Je presne 15 hodín a začínajú sa správy. Dnes bolo zaznamenaných 489 úmrtí na ochorenie COVID-19. Z toho 86% zosnulých nebolo očkovaných. Na Slovensku je aj naďalej v platnosti COVID-semafor. Vypni to. Filip, jej priateľ, na ňu zazrie jedovatým pohľadom. Laura ho poslúchne. V aute sa rozhostí nervózne ticho. Filip je háklivý na všetky správy o pandémii a vždy, keď počuje čosi o zákazoch či príkazoch, stúpne mu tlak. Nervozita opadne, až keď zaparkujú na parkovisku na Zochovej chate. Laura doslova vyletí z auta. Zhlboka nasáva čerstvý vzduch. Konečne. Po dlhých týždňoch v paneláku je opäť v lese. Pandémia ich uzatvorila v ich malom svete. Laura dostala výpoveď v práci a stará sa o mamu astmatičku. Snaží sa s nikým nestretávať, aby ju nenakazila. Filip toľko trpezlivosti nemá. Opatrenia už dlhé mesiace neberie vážne a respirátory rituálne hodil do koša ešte pred letom. Filip otvorí kufor a vyberie dva ruksaky. Laura z toho svojho vytiahne termosku a chlipne si pár glgov silného metového čaju. Ponúkne Filipa, ale ten sa len bez slova odvráti. Je z jeho postoja nervózna, ale nechce sa hádať. Má pocit, že je neustále nahnevaný. Ako by ustavične hľadal dôvod, prečo sa nechať pohltiť zlosťou. Filip ťuká čosi do mobilu, potom jej ukáže turistickú trasu, ktorú chcú prejsť. Vyrazia zo Zochovej chaty, prejdú popri medvedej skale a cez tri kopce výjdu až na vrch Kukla. Odtiaľ budú mať krásny výhľad na hrad Červený kameň. Následne zídu dole na Fugelku a vrátia sa na Zošku. Bude to trvať až 3,5 hodiny? Kedy zapadá slnko? Spýta sa znepokojená Laura. O 6:00. Vrácať sa budeme asi po tme. No to preto, že si sa zase nevedela vymotať. Odfrkne Filip a vyrazí dolu kopcom. Laura cíti krivdu. Áno, čakal na ňu. Ale bolo to preto, lebo pre nich oboch varila obed. Vyprážený karfiol, ktorý má tak rád a s ktorým je hrozná babračka. Potom hodinu dávala kuchyňu dokopy. Pobalila vodu, nachystala bagety, pripravila všetko, čo by mohli potrebovať a on si zatiaľ ťukal do mobilu. Doriti, mobil! Uvedomí si, že ten svoj nechala na nabíjačke. No čo už, bude to musieť zvládnuť bez neho. Pobehne, snaží sa muža dostihnúť. Filip však vôbec nemá záujem prispôsobiť sa jej tempu. Laura začína tušiť, čo je príčinou jeho zlosti. Myslela si, že to už prekonal, ale zjavne sa mýlila. Prejdú cez cestu a opäť sa vnoria do lesa. Chodník začína prudko stúpať. Laura si uvedomí, že sa na nej prejavil nedostatok pohybu počas posledného roka. Snaží sa dýchať zhlboka, ale jej pľúca i tak nedostávajú dosť kyslíka. Na čele sa jej perlí pot.
lítka má ako v ohni. Prechádza okolo medvedej skaly, ale nemá čas ani chuť kochať sa strmým kamenným masívom. Nevládze. Jednoducho nezvláda Filipovú rýchlosť. Zastaví sa a oprie si ruky o kolená. Snaží sa pochytiť dých. Až po chvíľke sa upokojí. Zodvihne hlavu. Uvedomí si, že sa okolo nej rozostilo zvláštne ticho. Filipa niet. Vtáky zmlkli, hmyz onemel. Len stromy sa jemne kníšu vo vetre. Cíti ničím nepodložený strach. Panika ju nenápadne ovláda a srdce núti byť rýchlejšie. Má neodbytný pocit, že sa na ňu niekto díva. Kútikom oka zachytí akýsi pohyb. Prudko sa otočí. Srdce jej vynechá niekoľko úderov. Z bútľavého duba na ňu hľadia nehybné zlostné oči. Pridusene vykríkne. A hneď potom vyprskne do smiechu nad svojou hlúposťou. Žiadne oči. To len hmyz vyvrtal do starého dreva brázdy, ktoré vyzerajú ako tvár starej ženy. Kde toľko si? Na zákrute stojí Filip a netrpezlivo ju čaká. Už idem! Zakričí Laura a ponáhľa sa za ním. Laura Filipa dobehne až na ráz cestí tri kopce. Sedí na pníku a debatuje s akýmsi turistom. Asi 60-ročný muž je oblečený v červenej bunde a podopiera sa nordikovými paličkami. Pofajčieva cigaretu a čosi Filipovi vykladá. Keď sa k ním Laura priblíži, začuje časť rozhovoru. Rozhodne by som tam teraz nešiel. Poriadne tam fúka. Stará rozhľadňa už ledva stojí. Dobrý deň, pozdraví sa Laura. Muž sa na ňu usmeje, ale nevenuje jej ďalšiu pozornosť. Otočí sa na Filipa a rozpráva ďalej. Viete, o kukle sa hovorí, že tam žijú víly a iné čarovné bytosti. A ja mám niekedy pocit, že to je možno aj pravda. Schovávajú sa v stromoch, v prepadliskách a keď zapadne slnko, vychádzajú von. Poznáte tú starú povesť, ktorá sa viaže k tomuto miestu? Laura sa rýchlo pozrie na Filipa. Čaká, že sa dôchodcovi vysmeje, ale on vyzerá byť zaujatý a pobavený. Kedysi dávno sa ľudia rozhodli postaviť v týchto končinách hrad. Taký, z ktorého by bolo vidieť do diaľky a tak by jeho obyvateľov nikdy neprekvapil žiaden nepriateľ. Voľba padla celkom logicky na kuklu, z ktorej je ohromujúci výhľad na celé okolie. Murári sa pustili do práce a šlo im to od ruky. Už počas prvého mesiaca sa im podarilo postaviť základy. S pocitom dobre vykonanej práce zišli dole do dediny a zaspali. Ale keď sa ráno vrátili k murovisku, čakalo ich prekvapenie. Bolo prázdne. Počas noci víly všetko, čo robotníci vystavali, preniesli na vedľajší kopec. Tak vraj vznikol červený kameň. Podľa inej verzie sa prenášaním nezdržovali a jednoducho zbúrali hradné múry a rozmetali ich besne po okolí. Dedo si povzdychne, starostlivo zahasí tlejúcu cigaretu o kameň a až pak zaleje vodou. Lauru z jeho rozprávania mrazí na chrbte. Rozum namieta, že je to len dávna legenda. Napriek tomu jej však v mysli preblesne spomienka na oči, ktoré ju sledovali z bútľavého stromu. Vtedy ľudia pochopili, že kukla im jednoducho nepatrí. Vlastnia ju úhrančivé bytosti, ktoré vo svojom kráľovstve nechcú nič, čo stvoril človek. Hrad Červený kameň vyrástol na vedľajšom kopci. Síce z neho nie je bohviaký výhľad, ale aspoň sa ho nesnažia kameň po kameni rozobrať víly. Starší muž sa otočí smerom do kopca. Priloží si dlaň k čelu. Na vašom mieste by som tam dnes nešiel. Ja som došiel len po prvé skaly, ale
Oprel sa do mňa hrozný vietor a zdalo sa mi, že okrem jeho skuvíňania počujem aj nejaké ženské hlasy. Filip sa rozosmeje. Keď sme už tu, tak sa tam asi pôjdeme pozrieť. S nejakými krásnymi výlami by som si aj rád zatancoval, nadhodí žartovne Filip. Dedo však nepohne ani brvou. Ako chcete, ale dávajte si pozor, povie napokon a pustí sa dole kopcom. Skôr než sa stratí za zákrutou, sa ešte posledný raz otočí. Keď ich začujete, neodpovedajte im. Inak vám už nedajú pokoja. Radím vám dobre. Neodpovedajte. Lauru rozbolí žalúdok. Má pocit, že sa jej orgány zmenili na kameň. Mali by sme sa vrátiť, šepne. Ale prosím ťa, hádam sa nebudeš báť rečí šibnutého deda. Už to nie je ďaleko. Filip vyberie z ruksaku mobil. Rozhodne sa urobiť im niekoľko fotiek. Spoločne pózujú pred objektívom. Úsmevy, predstieraná radosť, náznaky boskov. Ilúzia perfektného vzťahu nemá žiadne trhliny. Filip vyberie tie najlepšie snímky a rovno ich zavesí na Instagram. Napriek jej protestom sa znovu vydajú na cestu. Tentoraz kráča Filip poslušne vedľa nej. Ani jednému nie je veľmi do reči. V lese už začína byť šero. Cesta je zradná a plná kameňov. Popri chodníčku sa krčia skaly obrastené machom. Vyzerajú ako driemajúci trpazlíci. Vietor silne a zahryzne sa do Laurínho tela. Tiene mohutných bukov sa predlžujú. Vyzerajú ako ruky, ktoré ju chcú zdrapiť. Laura vie, že sa s ňou jej myseľ pohráva. Snaží sa odviesť myšlienky iným smerom. Myslí na leto, na covid a dokonca aj na to, ako pred mesiacom takmer zničila ich vzťah. Pozri, čo tu píšu. Preruší Filip jej úvahy a pozerá do mobilu. Víly sú duše dievčat, ktoré predčasne zahynuli. Utopili sa či spáchali samovraždu. Ich duše splínuli s prírodou. Jediný spôsob, ako sa im ubrániť, je mať odev oblečený naopak. Pred ich škodlivou mocou vás ubránia byliny ako meta, Černobyl či palina. Do Laury vojde zlosť. Ako môže byť taký krutý? Prečo mi to hovoríš? Nevidíš, že som posratá od strachu? Skríkne na neho. Filip zodvihne ruku v obrannom geste. Veď dobré, dobré, už som ticho. Nevedel som, že si taká citlivka. Jeho mobil zapípa. Laura ten zvuk pozná. Vybíja sa mu telefón. Tak mu treba, keď do neho v kuse čumí. Ó, do riti, zamrmle Filip. Vypne obrazovku a šupne si mobil do vrecka. Konečne sa vyšplhajú až celkom hore. Na vrcholci kukly fúka šialený vietor. Fučí priamo oproti ním a Laura má problém vôbec sa nadýchnuť. Týči sa nad nimi obrovská drevená rozhľadňa. Tá narieka pod nápormi dýchra. Filip na ňu čosi kričí, ale vietor mu slová otrha od úst. Čože? Zakričí na ňo. Poď hore! Urobíme si tú fotku! So západom slnka! Laura rýchlo pokrúti hlavou. Na tú starú vratkú barabizňu ju nik nedostane. Nezabije sa kvôli blbým lajkom. Filip na nič nečaká a začne sa šplhať hore. Prvé tri priečky rebríka sú zlomené, ale on sa šikovne ako veverica ťahá vyššie a vyššie. Na drevenej konštrukcii visí akási tabuľa. Laura podíde bližšie. Zákaz vstupu. Rozhľadňa nie je bezpečná. Zakloní hlavu. S rastúcimi obavami načúva vrzganiu starého dreva. Kolí škrípu, dosky sa prehýnajú pod nápormi vetra. Kde si na hranici počuteľnosti, jej v ušiach znie akýsi ženský hlas.
Slnko sa už dotýka obzoru. Už len pár minút a prehltne ich tma. Desí sa predstaví, že ostanú v lese v noci. Že sa budú brodiť tieňmi a načúvať tomu zvláštnemu piskotu. Rozhľadňa opäť zaplače a rozkýva sa ešte viac. Filip konečne schádza dole. Zoskočí vedľa nej a ona v jeho očiach zazrie znepokojenie. Čo je? Čo sa stalo? Spýta sa. Filip pokrúti hlavou. Schmatne ju za ruku a ťahá ju dolu kopcom. Musíme ísť. Tadiaľto je to najbližšie. Z lesa vyjdeme pri Fugelke a potom si zavoláme taxík. Cesta dole je však šialene strmá. Keď opäť vojdu medzi stromy, zahalí ich tma hustá ako čokoláda. Filip vyberie mobil. Chce na ňom zasvietiť baterku. Telefón však už len zúfalo zapípa a definitívne sa vypne. Zbalila si čelovku? Pýta sa jej. Laura pokrúti hlavou. Pri balení jej ani len nenapadlo, že ju budú potrebovať. Veď ju mohol zbaliť aj on, nie? Krava sprostá, dementná, pripečená! Rozkričí sa po nej ako zmyslov zbavený. Laura ustúpi. Urobí krok, dva, štyri. Nenechá sa ďalej ponižovať. Otáča sa chrbtom jeho hnevu a odrazu kráča sama lesom. Počuje, ako na ňu Filip kričí, ale nepočúva ho. Zrýchľuje, už takmer beží. Nedbá na to, že cesta nadol je strmá a pokrytá ostrými kameňmi. Kašle na to, že nohy sa jej pri každom skoku podlamujú a šmíkajú. Jediné, čo potrebuje, je utiecť pred jeho hnevom. Darí sa jej zostupovať nižšie, až kým nezakopne o spráchnivený konár a tvrdo nepadne na zem. Do dlane sa jej zarie kameň. Z rany sa rinie krv. V očiach ju štípu slzy. Kým sa stihne pozviechať, počuje za sebou Filipove kroky. Schmatne ju za ruku a ťahá hore. Vstávaj! Musíme ísť! Zasypí takmer v panike. V Laure blčí zlosť. Vytrhne sa mu. Zlomíme si tú ves! Je to hrozne strmé! Zakričí. Á, nepreháňaj, poď! A prečo sa tak zrazu ponáhľaš? Videl si tam hore niečo? Počuje len jeho zrýchlený dých a vidí bielka lesknúce sa aj v tme. Vtedy to pochopí. Filip má strach. Nič som nevidel. Ja som niečo počul. Ženský hlas, ktorý volal moje meno. Laure prebehne chrbticou mráz. Začne jachtať. Nohy sa jej pletú. Čo? Tvoje meno? Možno to ja som na teba kričala, nie? Nemohla som to byť ja? Možno sa ti to len zdalo v tom vetre. A nie. Nebol to vietor. A nebol to tvoj hlas. To viem presne. Nebol to ani ľudský hlas. Poď odtiaľ to a prestan sa blbo vypitovať. Filipove slová jej rezonujú v hlave. Odrazu je meká a podajná ako handrová bábika. Už nebojuje. Nechá sa ním viesť. Nemohol predsa nikoho počuť. To sa mu muselo iba zdať. Presne tak, ako sa jej marilo, že v strome vidí oči. Skaliská konečne ustúpia. Sú na akejsi lúke. Bežia ďalej. Už by nemali byť ďaleko. Aj Filip sa upokojí. Nadobudne stratenú rovnováhu. Cesta začne opäť stúpať. Laure sa to nezdá, ale mlčky ho nasleduje. On je skúsenejší, má lepší zmysel pre orientáciu. Náhle sa pred nimi zjaví mohutný masív medvedej skaly. Laura cíti, ako sa Filipovi roztriasla ruka. Tu sme nemali byť. Šli sme celkom opačným smerom. Ako je to možné? Pýta sa viac sám seba, než jej. Dôležité je, že sme už len kúsok od auta. Hovorí Laura a snaží sa znieť optimisticky. Filip jej dá za pravdu a vyberie sa smerom k Zochovej chate. Aspoň v to dúfa. Laure sa zdá, že počuje akýsi šuchot. Otočí sa. A vtedy to uvidí. Medzi stromami zahliadne tieň.
Hýbe sa. Približuje sa. Laura chce utekať, ale nohy jej zdreveneli. Musí sa dívať do tej tmy. Tieň sa pomaly formuje do niečoho konkrétneho. Je to zviera. Diviak. Ale nie je tam sám. Tieň nadobúda obrysy. Na jeho mohutnom chrbte kto si sedí. Je to človek. Nie, je to žena. Polonahá a s dlhými vlasmi, ktoré tancujú vo vetre. Laura zatvorí oči. Má pocit, že sa rozplače, alebo rovno pomočí od hrôzy. Keď oči znovu otvorí, diviak je preč. Asi to bola halucinácia. Klesol jej cukor. Určite je to z toho. Filipovi nič nepovie. Na oblohe niet ani stopy po hviezdách. Je zamračené a začína mrholiť. Kráčajú už minimálne pol hodinu. Už dávno mali zazrieť v diaľke asfaltku vedúcu k Zochovej chate. Ale namiesto toho sú stále v hlbokom lese. Okolo len stromy. A všetky sa na nich dívajú a pozorujú ich strach. Už len chvíľu. Už musia výjsť z lesa. Vydrž, hovorí si Laura. Konečne sa oblaky pohnú a na nočnej oblohe sa ukáže kúsok žiarivého mesiaca. Osvetlí krajinu a obrysy vysokej konštrukcie. Keď Laura pochopí, čo vidia, kolená sa jej podlomia a spadne do blata. Je to vrzgajúca rozhľadňa kukla. Laure zovrie hrdlo čistá hrôza. Vzliká ako dieťa. Už je jej jedno, čo si o nej kto pomyslí. Je celá premočená, uzimená, zúfalá. V hlave jej bežia slová starca, ktorý ich varoval. Mal pravdu. Nemali sem dnes ísť. Aj Filipovi sa roztrasú nohy. Stratí rovnováhu a ledva sa zachytí o strom. Ako je to možné? Išli sme správne? Nemohol si sa pomýliť? Opováži sa Laura. Doriči, prestaň pňukať! Oborí sa na ňu Filip. Išiel som tadiaľ miliónkrát. Viem, ako sa dostať dole. Dobre, nekrič. Len ako je možné, že sme zas tu pri kukle? Neviem! A prestaň revať! Premýšľam! Mrholenie sa mení na hustý dážď. Vietor ešte zosilne a mesiac sa zas skrie. Filip ju ťahá k prístrešku. Toto nemá zmysel. Ostaneme tu a počkáme, kým prejde tá búrka. Laura zastane. Nohy akoby jej vrástli do zeme. Nie, nemôžu tu ostať. Je zima. Nemajú stan a na tomto mieste sa dejú čudné veci. Bojím sa. Poďme preč. Šepne takmer nečujne. Vietor jej tie slová uchytí rovno z úst. Napokon ho predsa len nasleduje. Ukryjú sa pod prístrešok. Usadia sa vedľa seba na lavicu. Filip skúša zapnúť mobil. Displej stále ukazuje vybitú batériu. Otvorí ruksak a podá jej bagetu a termosku. Laure zaškvrka v bruchu. Až vtedy si uvedomí, že od obeda nič nejedla. Zahryzne sa do bagety a zapíja ju metovým čajom. Je jej zima. Vietor prefukuje pomedzi dosky prístrešku, ktorý je otvorený z troch strán. Jedinou jeho výhodou je, že na nich neprší. Filip si ju pritiahne bližšie k sebe. Laura sa na ňo stále hnevá. Ale tá troška tepla, ktorú vyžaruje jeho telo, je príliš vzácna na to, aby trucovala. Možno sa mi podarí zapnúť mobil. Potom načítam mapu a skúsime podľa nej zísť dolu. Šepne Filip. Laura prikývne. Filip opäť otvorí ruksak. Vopchá do neho všetky odpadky. Vyberie z vrecka žuvačky, ale spolu s nimi odtiaľ vypadne ešte čosi. Zlatý krúžok sa kotúľa po stole. Laura spozná, čo to je a pichne ju pri srdci. Filip rýchlo schytí prsteň a vráti ho do vrecka.
Ty ho so sebou stále nosíš? Spýta sa Laura so stiahnutým hrdlom. Chcel som ho odniesť do záložne, ale nedostal som sa tam. Odsekne. Na niekoľko minút sa medzi nimi rozprestrie ticho. Hneváš sa na mňa? Povie Laura. Filip prudko vstane a ona vie, že trafila klinček po hlavičke. Bola krásna sobota, asi pred mesiacom, a on ju vzal na výlet loďou po Dunaji. Povedal jej, že ju miluje a chce s ňou stráviť zvyšok života. Vytiehol zlatý prstienok a požiadal ju o ruku. Lauru to prekvapilo. Posledné mesiace medzi nimi neboli ľahké. Stále sa hádali, liezli si na nervy, dokonca sa rozprávali aj o rozchode. A zrazu svadba? Nepovedala nie, ale z jej reakcie bolo jasné, že je zaskočená. Snažila sa mu vysvetliť, že ho miluje, ale nechce mať svadbu v neistých časoch korony. Veď by nemohli usporiadať ani poriadnu oslavu. Môžu ešte počkať. Filip sa tváril, že to chápe. Ale obaja vedeli, že sa Laura na koronu len vyhovára. Nebola si istá. Je ona tou pravou pre Filipa? A naopak, je on ten, s ktorým chce prežiť celý život? Lauru strasie od chladu. Vietor sa jej poľahky dostáva pod oblečenie. Chladí ju vysychajúci pot, aj Filipová odmeranosť. Laura tuší, že ich čaká nekonečná noc. Noc, ktorá ich možno definitívne rozdelí. Filip vidí, ako sa chveje. Natiahne ruku a vtiahne ju naspäť do svojho objatia. Mrzí ma to, povie Laura. Porozprávame sa o tom ráno. Pri šálke horúcej kávy. Šepne jej do ucha. Laura zatvorí oči a cíti, že sa dostavila obrovská únava z toľkého chodenia. Nedostatok hlavného zmyslu, zraku, spôsobí, že zvuky okolia vníma ešte silnejšie. Opretá o Filipa na pár sekúnd zadrieme. V sne počuje skuvíňanie vetra. Je tam však i čosi ďalšie. Nástojčivé volanie. Akoby počula svoje meno. Strhne sa zo spánku a vtedy pochopí, že to nebol sen. Naozaj niekto v lese kvíli, škrieka a volá: Laura! Laura! Nie je to ľudský hlas. Skôr ako by to kričal les, stromy, vietor a oblaky. Má hroznú túžbu odpovedať im. Už by otvorila ústa a prihovorila sa neznámemu hlasu, keď si spomenie na starcové slová. Vravel im, že za nič na svete nesmú odpovedať na lesné volanie. Z driemot ju vytrhne prudký pohyb. Otvorí oči a vidí, ako Filip stojí na nohách. V očiach sa mu zrkadlí pometenie. Priloží si ruku k ústam a z celej sily volá. Tu som! Kto si? Kto si? Tu som, počuješ? Kto si? Laura vyskočí a prikrie mu ústa rukami. Snaží sa stlmiť ten krik. Filip sa jej prudko zahryzne do prstov, odhodí ju a driape sa na nohy. Poď si po mňa! Tu som! Hej! Kričí ďalej ako šialený. Beží smerom k rozhľadni. Šplhá sa hore. Dosky nariekajú pod jeho váhou. Výchor nimi kmáše. Celá drevená konštrukcia sa kýva zo strany na stranu. Keď vylezie hore, rozhliadne sa po okolí, nadýchne sa a z plných pľúc zakričí. Tu som! Som tvoj! Vezmi si ma! Jeho hlas preniká vetrom. Rezonuje vo vzduchu. Prepletá sa pomedzi stromy a pritíska sa k skalám. Laura má pocit, že les ožíva. Konáre stromov sa k nej naťahujú. Zver vylieza zo svojich nôr.
Spomedzi stromov vyjde zdatný srnec. Díva sa jej priamo do očí bez akéhokoľvek náznaku strachu. Za ním prebehne muflón a okolo nôh sa jej bez plachosti moce líška a malé hlodavce. Potom hora zapraská a vystúpi z nej ešte čosi. Diviak, ktorého už raz videla. A na ňom sediaca postava. Zíde z chrbta zvieraťa a kráča priamo k ním. Laura tuší, že je to žena, alebo sa aspoň na ženu podobá. Napriek svojej ohromnej veľkosti je akosi zvláštne ladná a rýchla. Zrazu sa rozbehne a z celej sily hlavou narazí do rozhradne. Drevo zastoná a nocou sa ozve ostré praskanie. Buch! A ešte raz. A ešte raz. Žena celou silou búši telom o drevo a ričí pritom ako zver. Filip tam hore vykríkne. Prudký náraz ho zhodil z nôh. Spoza oblakov sa odrazu vynorí mesiac a svojím bledým svitom osvetlí vrcholec kukly. Lauru zamrazí. Pochopí, že žena, na ktorú sa díva, nepochádza z nášho sveta. Vlasy jej v zlepených chuchvalcoch visia až po zem. Telo má vysoké, hádam, 2 metre. Je nahá. Obrovské prsia má prehodené cez plece na chrbát. Jej kožu pokrýva husté ochlpenie. Pevné chuchvalce jej trčia spod pazúch a pokrývajú ohambie. V očiach má divý a zúrivý pohľad. Opäť narazí do rozhľadne. Filip sa z posledných síl drží zábradlia, aby nespadol. Všetko v Laurinom vnútri kričí, aby sa na neho vykašľala, aby vzala nohy na ramená a nechala ho svojmu osudu. Urobí niekoľko váhavých krokov preč. Ale čo by asi tak dokázala proti takému monštru? Potom jej však zrak padne na termosku s čajom. Meta, spomenie si. Bylina. Tá vás ochráni pred výlami a nečistými bytosťami. Schmatne termosku a rozbehne sa k mohutnej žene. Trasúcimi prstami odkrúti vrchnák. Víla sa otočí a ich pohľady sa stretnú. Laura zahliadne v jej očiach celé stáročia. Táto bytosť je staršia než samotné ľudstvo. Zreničky sa jej zúžia. Z hrdla vyrazí zúrivý rev. Laura jej vyleje zvyšok čaju rovno medzi oči. Účinok je okamžitý. Žena padne na zem. Ako by sa premenila na niečo neživé. Kmeň stromu či kameň. Zlez dolu! Rýchlo! Kričí Laura hore. Filip na nič nečaká, ale zje dole. Kde si v polovici cesty, sa však pod ním prelomí jeden z pilierov. Stráca rovnováhu a padá na zem z dvojmetrovej výšky. Spolu s ním sa rúca aj rozhľadňa. Celá konštrukcia sa nakláňa smerom k Laure. Stĺpy praskajú ako zápalky a Laura beží ako o život. Zodvihne ruky a chráni si hlavu. Uteká, až kým sa nepotkne a nezrúti sa na rozmočenú zem. Zasypujú triesky a íver. Rozkašle sa, a to je dobré. Znamená to, že žije. Pozviecha sa zo zeme a pozrie sa k hrbe do sák, ktoré pochovali divožienku. Vidí, že sa pod nimi čosi hmíri. Hľadá Filipa, ale cez mračno prachu ho nevidí. Rozbehne sa k miestu, kde mohol spadnúť. Pri pohľade na tú skazu ju zasiahne presvedčenie, že toto jednoducho nemohol prežiť. Prosím, Bože, nenechávaj ma tu samú. Šepne si sama pre seba a brodí sa rozlámaným drevom. Z potrosiek sa ozvú stony. Laure padne zo srdca kameň. Dosky sa nadvihnú a Filip sa spod nich s námahou vyplazí. Na čele má krvavú ranu. Palec vykrivený v čudnom smere, ale na tom nezáleží. Žije. Stretnú sa im oči. Laura v tých jeho zahliadne nepríčetnosť. Filip sa bez slova rozbehne dolu kopcom. Ona ho bez slova nasleduje. Za sebou počuje dupot nôh, dýchčanie. Obzrie sa. Je to diviak a na ňom sedí žena. Z Laury razom padne únava. Nohy má zrazu ľahké. Priam letí. Len sa neobzerať. Konáre jej driapu tvár.
Má pocit, že sa ju snažia spomaliť, zastaviť. Úponky rastlín sa jej ovíjajú okolo končatín. Ona však na nič nedbá. Beží dolu kopcom, vždy len dole, aby sa už nikdy nedostala naspäť na ten prekliatý kopec. Filip sa odrazu zastaví a začne si zo seba strhávať oblečenie. Písalo sa tam, že pomôže, keď budeš mať šaty naopak! Kričí na ňu a zhodí zo seba tričko a prevráti ho na ruby. Laura okamžite pochopí a stiahne si zips na bunde. Zhodí aj sveter. Žiaľ, trvá jej to všetko príliš dlho. Trasú sa jej ruky. Horou sa ozývajú ťažké kroky. Les vrzga a narieka. Už je takmer tu. Ako prvá sa vynorí ženina strapatá hlava. Z hlavy jej tečie krv. Lauru prekvapí, že je červená. Rovnako ako tá jej. Opacha sa okamžite vrhne na Filipa, ktorý si nestihol prevrátiť sveter. Zvalí ho na zem, pritisne mu na tvár svoje gigantické poprsie. Pchá mu do úst bradavky, pritíska sa k nemu svojim chlpatým ohambím. Laure ten výjav z hlavy vysaje všetky myšlienky. V hrôze sa vyštverá na nohy a beží. Za chrbtom počuje, že Filip bojuje a kričí. Napadne jej, že ak mu nepomôže, určite ho tá divožienka rozgňaví. Diviak ho rozdupe a roztrhá. Nemá však silu postaviť sa im. Strach je príliš mocný. Rozbehne sa preč a nechá za sebou Filipov krik. Nasledujúce minúty sú len šialenou zmesou bolesti, strachu a výčitiek svedomia. Laura blúdi nie len v priestore, ale i v čase. Nevie, či sa húštinou prediera niekoľko minút alebo celé hodiny. Chlad prestupuje celým jej telom. Bundu si v tej panike jednoducho nestihla obliecť. Konečne v tme zacíti pod nohami tvrdú cestu. Padne na kolená. Má absurdnú túžbu vyboskávať asfalt. Na obzore sa začínajú červenať zore. Konečne prichádza ráno. Adrenalín z nej vyprcháva a necháva po sebe len prázdnotu. Nájde v sebe posledné zvyšky síl a pustí sa dolu cestou. Čoskoro narazí na parkovisko, kde nechali auto. V okolí niet ani nohy. Prižmúri oči. Zdá sa jej, že po ceste ktosi kráča. Zovrie jej hrdlo. V nose ju štípe. Marí sa jej to, alebo je to skutočne on? Filip krýva po ceste smerom k nej. Je bosý. Jeho nohy zanechávajú na ceste krvavé stopy. Špinavú a roztrhanú bundu má oblečenú naopak. Ale žije. A na tom jedinom záleží. Laura sa rozplače. Hovoria málo. Sľúbia si, že o tom nikdy nikomu nepovedia. On zatína krvavé prsty do volantu. Ona sa márne snaží zastaviť chvenie svojho tela. Niečo sa o sebe dozvedeli. Niečo, čo ich asi navždy rozdelí. Pravdepodobne to tak malo byť. Konečne za sebou nechávajú hory Malých Karpát. Laura sa pozrie do spätného zrkadielka. Vychádza slnko. Červenkasté stromy sa jemne vlnia v rannom opare. Sú prívetivé a zdá sa, že ju volajú k sebe. Laura však vie, že ich hlasom sa už nikdy nenechá zlákať. Sú miesta, ktoré ľuďom nepatria a nikdy patriť nebudú. Na týchto miestach zastal čas a ožívajú tu bytosti, ktoré nie sú z nášho sveta. Naša úloha je tak jednoduchá. Dôsledne sa im vyhýbať. Nezhasínaj.